Podcast týždeň s týždňom dnes začneme trošku netradične v zahraničí. Izrael schválil primerie s teroristickou organizáciou Hizballách. Platí od dnes, teda od stredy skorého rána. Podľa Bidena prímerie otvára cestu k trvalému ukončeniu konfliktu medzi Izraelom a Iránom podporovaným hnutím. Izraelský krajný pravicový minister národnej bezpečnosti túto dohodu však označil za historickú chybu. Izrael sa podľa neho bude musieť do Libanonu skôr či neskôr vrátiť. Za prímer je hlasovalo 10 ministrov, Ben Gvir však bol proti, napriek tomu zatiaľ z vlády neodchádza. Izraelská armáda ešte v noci varovala libanonských civilistov, ktorí pred vojnou z juhu krajiny utiekli, aby sa zatiaľ domov nevracali. Dátum bezpečného návratu armáda vraj oznámi. Napriek tomu hneď po začiatku prímeria zamierili na juh Libanonu prúdy aut s vysídlencami. Marina Gálisová, Juraj Petrhovič, Martin Mojžiš a Štefan Hríb, tak to je dnešná podcastová zostava. Ja sa volám Eugen Korda. No a zahraničie ešte raz vrchný veliteľ ukrajinskej armády, Oleksandr Sirský počas stretnutia s ukrajinskými novinármi vyhlásil, že prišiel za čas, kedy sa Ukrajina musí prestať len brániť a prejde do ofenzívy. Kedy a ako sa to stane, tak to uvidíme v najbližších dňoch a tiež sa dozvieme, či sa proti ofenzíve bude dariť alebo nie. No a poďme na chvíľočku domov. Dnes Robert Fico oznámil, milí kolegovia, že prijal pozvanie pána Putina na oslavy porážky fašizmu do Moskvy, tak Marina. No, neviem, aký fašizmus chce Putin oslavovať, že porazil, lebo najväčšie centrum fašizmu momentálne v tých zemepisných šírkach je priamo v Moskve, v Kremli. Dobre. Ale to, že samotný Robert Fico prijal pozvánku samotného Putina na takéto oslavy, je signál, že Fico je absolútne nezodpovedný líder krajiny líder Slovenska, v skutočnosti žiadny líder, lebo hrá na seba a môže prehrať Slovensko. Lebo on sa v poslednej dobe stýka s diktátormi, išiel do Číny uzavrieť strategické partnerstvo, vystupoval v ruskej propagandistickej televízii, kde hovoril úplne putinovské lži a teraz pôjde s Putinom oslavovať víťazstvo nad fašizmom. Tak to je proste signál, že Robert Fico nechce patriť do slušnej spoločnosti civilizovanej a že nás chce stiahnuť preč z tejto slušnej spoločnosti a toho by sme sa mali báť. Juraj? No, nikoho to nemôže prekvapiť po tom, čo Fico predvádza v podstate od volieb. je to samozrejme veľmi zlý, veľmi zlý signál a zásadným spôsobom deštruje deštruuje pozíciu Slovenska, najmä u našich spojencov, pretože už teraz je Slovensko v nejakej akési karanténe, ako hovoril Miro Vlachovský, proste e, skutočne spojenci nás istým spôsobom vytvárajú taký sanitárny kordón okolo nás, podobne ako okolo Maďarska, len to, čo hovoril kedysi aj Rastokáčer, že Slovensko na rozdiel od Maďarska má oveľa menej soft power. My sme malá krajina, podobne ako Maďarsko, čiže nejaký, akože hard power, to znamená ako silnú armádu, veľa obyvateľov, silnú ekonomiku nemáme tak či tak, nikdy sme nemali ale to, čo sa v zásade podarilo vládam po roku 2020, veľmi rýchlo, najmä teda po začiatku vojny na Ukrajine, alebo agresie Ruska voči Ukrajine, aby sme to nazývali pravým menom, tak to bolo práve budovanie soft power. Tým, ako sme pomáhali utečencom, tým, ako sme sa jednoznačne postavili na stranu Ukrajiny, sme vytvárali soft power Slovenska, ktoré umožňovala potom následne presadzovať aj iné veci, ktorá by umožňovala, keby vydržala trochu dlhšie. No len Fico v podstate od svojho nástupu zahájil frontálny útok na túto, toto postavenie Slovenska u spojencov a u ďalších členských krajín poďme, Európskej únie. A toto je len pokračovanie v tejto snahe zapáčiť sa uh, vojnovému zločincovi v Moskve. A možno by stálo za to zamyslieť sa, že či to nie je naozaj už na hranici nejakej vlasti zrady, pretože toto nie je slovenský záujem spojenectvo s Ruskom nemôže byť v záujme občanov tejto krajiny jednoducho preto, lebo spojenectvo s Ruskom znamená zánik tejto krajiny. To je jasný, to, ako na to netreba mať žiadnu vysokú školu v zahraničných vzťahoch. Jednoducho, ak Fico je ochotný odovzdať slovenskú suverenitu do rúk Vladimíra Putina, ktorý je vojnovým zločincom a agresorom, ktorý vyvolal proste full-scale vojnu v 21. storočí v Európe, tak tým jednoznačne ohrozuje existenciu Slovenskej republiky ako štátu. A podľa mňa je potrebné ho v tomto zastaviť. Samozrejme politickými prostriedkami, aby sa niekto nerozprával o tom, že tu vyzývame na neviem čo. Ale je potrebné ho zastaviť, že toto je skutočne, ak nie za hranicou, tak minimálne na hranici vlasti zrady. No, však to nie je prvýkrát, čo sa niekto Slovensko niekde Chystá pripojiť veď o tom, kedy si dávno uvažoval aj doktor Gustav Husák, tiež komunista ako Robert Vicov. Martin. Aj doktor Gustav Husák, aj doktor o tom uvažovali. Áno, to <sík> <rolo>. aj doktor. <sík> a, doktor, a, myslíš toho z Nemšovej? Áno, me, to je Mečiarové, teda krycie mnoho. Ja si myslím, že, že... Ja to nevnímam tak ostro. A, vnímam úplne ostro tú hrozbu, ktorú predstavuje... A, Robert Fico pre, pre pozíciu Slovenska v svetovej politike, ale v skutočnosti ja si myslím, že, že vlastne je to skôr smiešne, že strategické partnerstvo s Čínou. Ako Slovensko nemôže mať strategické partnerstvo s Čínou, proste to už len keď položíš na váhy, už len kilogramy, proste to nejde, aby také dve krajiny mali, mali strategické partnerstvo, čiže to sú také jeho keci, inými slovami... To, že povie, že z dohody strategické partnerstvo inými slovami to oznámil, že nedohodol nič. To, že pôjde do Ruska, tak by ja, ja, som nesúhlasil asi s Jurajom, že to je na hranici vlasti zrady, lebo no, to treba... Nie len to. to. treba veľmi... Proste vlasti zrada musí, musí splňať nejaké veľmi ostré kritéria, pretože je to veľmi vážny trestný čin. To je asi jediný trestný čin, na ktorý sa nevzťahuje premočacia doba, ak si to dobre pamätám, alebo... Dobre, čiže zkrátka, ja si myslím, že Robert Fico je konzistentný, to je dobre, že je konzistentný, celkové to je veľmi nebezpečné, ale ja si myslím, že sa mu nedarí, že sa mu nedarí ani zahranično politicky, ani vnútropoliticky, že... Tomu sa dostaneme. Že v skutočnosti on je čoraz menej nebezpečný, čo neznamená, že, že nie je nebezpečný. Že nie je škodná, Štefan. Uh, no, ja už od volieb a budem to robiť aj naďalej, e, upozorňujem na to, že to, ako sa správa slovenská vláda a na čele s jej predsedom, e, javí znaky toho, že chce zmeniť smerovanie Slovenska. E, pre mnohých ľudí je to stále ešte aj dodnes nepredstaviteľné a hovoria, že ale však v Európskej únii máme eurofondy a, a bez NATO, však oni vedia, že bez NATO sme bezbranní. Ja si myslím, že ale to neplatí tieto argumenty, že, že v tejto chvíli, keď sa v týchto rokoch, v, tej, v tejto dobe, keď sa rozhoduje o tom, že či budú ďalej platiť vo svete pravidla, alebo vôľa silnejšieho, tak v tejto dobe sa normálne, že menia takéto paradigmy, ktoré platili 30 rokov alebo koľko od pádu komunizmu, tak ja si myslím z toho, čo vidím, že slovenská vláda alebo slovenská elita vládna sa rozhodla, že, že nechce patriť do tej sféry slobodných krajín, lebo jej to z rôznych dôvodov nevyhovuje. A to, že Súčasťou toho je napríklad to, že slovenský predseda vlády pôjde do Moskvy v čase, však nič proti ceste do Moskvy, ale v čase, keď je Moskva agresívnou krajinou, ktorá napadla inú krajinu a je to tak rozoznané v celom, celom slobodnom svete, tak v takomto čase ísť dokonca sa doprosovať toho v nejakej relácii propagandistickej ruskej televízie, že keby ma tak pozvali, tak by som prišiel a teda oni ho aj pozvali. Tak to je pre mňa nie nič prekvapujúce ani nové, ale je to pre mňa ďalšia mozaik, ďalšia, ďalšia, ďalší kúsok do tej mozaiky, že Slovensko mení svoje smerovanie. Proste, že my, sa, my sa tu tak bavíme o Huliakovi a o vládnej zostave a o opozícii a neviem, ale ja len stále upozorňujem už ten rok, že táto hra je oveľa väčšia. Teraz pribudli ďalšie citáty, jednak na tom sneme smeru, kde myslím zaznelo, že však ale EU a NATO nie je nemenná vec a čo sa môže stať. Takáto veta, čo znamená, že všeličo sa môže stať. A teraz zase niekedy dostal predseda vlády otázku, že zase, že niečo tým Huliakom alebo situácii v koalícii. A ona on to odpovedal, že vy sa ma toto pýtate v situácii, keď sa Európa mení a rozpadá. Tak ja neviem o tom, že by sa Európa rozpadala. Aspoň to teda nevidím zatiaľ takto. Ale teda, ak to takto predseda vlády hovorí, tak zrejme o tom niečo vie, respektíve, že má nejaký zámer. Teraz som videl tú fotku na stretnutí srbského prezidenta, maďarského predsedu vlády a slovenského predsedu vlády, čo bolo myslím v Komárne, alebo kde to bolo. Že, a to je presne to, že to sú, to sú také signály, že to sú presne tí ľudia, ktorí a k tomu dobre rozumiem, sú za tým rozpadom Európy, lebo kto iný, akože Francúzi nedelia Európu, ani Nemci, ani nikto, tak potom asi, asi teda hovoríme o sebe. No a takýchto vied, signálov, ciest rozhodnutí je tak veľa, že to, to rozhodnutie ísť do Ruska v, v situácii, keď Rusko zabíja ľudí na Ukrajine, e, je len jedno z rozhodnutí, nie je kľúčové, ale ten trend už rok je taký, že ja stále budem upozorňovať, že počúvate, pozor, my môžeme vypadnúť z Európskej únii a z NATO, čo na prvý pohľad znie, že no a čo, však predtým sme tam neboli. No, predtým sme tam neboli, lebo sme boli pod Ruskom. Bez vás sa nepohneme. Pridajte sa do komunity predplatiteľov a vypočujte si celú epizódu tohto podcastu na stránke www.weekday.sk.